V jednoduchosti je krása, či ako sa to hovorí. A toto je naozaj chutný príklad. Chrunkavá zelenina, šťavnatý losos a pita s paradajkovou omáčkou. A všetko som tu zbehol vonku len na jednej mašinke. Sleduj ako. Veľké paradajky stačí prekrojiť a uložiť do zapekacej misy, ktorú len vložíš na polhoďku do grilu. Pretože tento OptiGrill 4 v 1 XL od Tefalu má okrem šikovných automatických senzorov a dotykového grilu aj túto skvelú možnosť. Medzi tým stihneš lososa, papriky, cuketu, aj cibuľu, ochutiť olejom, soľou, korením, oreganom a ponapichovať špízy. Keď dopečieš paradajky, vlož druhý plech, grill otvor do pozície barbecue, nastav teplotu a upeč špízy zo všetkých strán. Zatiaľ stihneš roztlačiť paradajky s bazálkou, korením a štipkou soli. Po špízoch ešte opäť pita chlieb. Natri omáčkou, pridaj špíz a vychutnávaj. Celý recept je pod videom. Ďalšie inšpirácie nájdeš v appke MyTefal a na grill máš teraz zľavu 25%, ak použiješ kód MRPICO25, lebo treba si variť.